V roku 2008 zahájila naša spoločnosť činnosť na slovenskom trhu ako výhradný dovozca a distribútor elektroinštalačného materiálu. Od tej doby sme sa stabilizovali na slovenskom trhu ako spoľahlivý dodavateľ. Naším cieľom bolo vytvoriť distribučnú sieť po celom Slovensku, ktorú neustále doplňame o nových zákazníkov. Predaj výrobkov uskutočňujeme výhradne prostredníctvom zmluvných veľkoobchodov Elektro. Okrem predaja ponúkame tiež technickú podporu. V našej ponuke nájdete kvalitný a technicky vyspelý sortiment pre elektrikárov, kurenárov aj remeselníkov. Od roku 2011 sú našou základňou novo vybudované skladové priestory. Vďaka optimálne dimenzovanému skladu a systému distribúcie našich výrobkov garantujeme veľmi krátke dodacie lehoty. Vaše objednávky, otázky a iné požiadavky vysmerujte na našich obchodných partnerov alebo priamo na nás. Aj my sa chceme stať vašim tradičným dodávateľom elektroinštalačného materiálu s najlepším servisom a sortimentom.